Ahojte a vítejte v dnešnom mojom videjku. Dnes som si pre vás pripravila recept na najlepšiu pizzu. Tak poďme na to. Ako prvé si prehrejeme rúru na 200 stupňov. No a budeme na to potrebovať 200 ml teplejšej vody, 200 ml teplejšieho mlieka, alebo teda horúceho mlieka, 10 g sušeného droždia, štipka soli, 100 g oleja, 2 polievkové lyžice hnedého cukru a 4 kapy, alebo teda 4 poháre hladkej múky. Ako prvé si dáme do nejakej nádoby mlieko. Cukor a 10 g toho droždia. Všetko to dobre premiešame. Necháme trochu kysnúť. Zatiaľ si do nejakej väčšej misky dáme múku. Olej, vodu, ale iba polovicu pohára a štipku soli. Všetko to dobre pomiešame. Počkáme nejakých 5 minút, kým nám trošku to droždie vykysne a tak ho nalejeme do našej misky. Zatiaľ si môžete pripraviť pekáč s papierom na pečenie. Po 5 minútach si môžeme zobrať droždie a nalejme si ho do misky. Teraz si to s rukou premiešajte. A teraz by sa nám malo vytvarovať to cesto. Prvýkrát idem robiť, čiže dúfam, že mi vyjdú. Pizzu som robila, ale nie z takého cesta. Môžete tam doleť postupne aj vodu. Alebo naraz. To sa to nejak miešať s tými rukami. Ja tu mám ešte nejaké také veľmi mokré, tak tam mám trošku múky. Cesto mám hotové a teraz si zoberieme podložku, na ktorú si cesto vyvaľkáme a urobíme maličké kruhy, kružka, kolieska. Zoberte si teraz hladkú múku. Slnko, zajdi. Takto si ju dajte na podložku. Trošku veľa, nevadí. Teraz si zoberte to cesto. Môžete vidieť teraz, aké veľké je. Dáme si tú hladkú múku na cesto. Zoberieme si valček, ktorý z tú múku dáme ešte. Začneme varkať. Hrubku si urobte tak, ako budete chcieť. Vy, keď máte radi takú hrubšiu pizzu, tak si urobte aj hrubšie cesto. Ja mám rada takú tenkú pizzu, čiže si urobíme tenké cesto. A teraz si zoberieme pohár. Tak ja mám takýto pohár sklenený, aby sa mi to lepšie krájalo. Alebo takto vyrezávalo. A máme pizzu. Kuliesko.
teraz si ideme urobiť paradajkovú tú omáčku alebo z paradajkového pretlaku ten základ. A budete na to potrebovať paradajkový pretlak, drobené oregano, jeden veľký alebo dva menšie z turujských cesnakov. Zoberte si palmicu, do ktorej stavíte trošku masla a tak si do nej takto rozpúšte jeden z toho cesnaka alebo teda dva menšie. A teraz si to popražíme. Cesnak mám popražený a teraz si tam dáme paradajkový pretlak. Pomiešame si to. A pridáme tam soľ a oregano. A budeme to takto variť, dokým to nezobrie. Tak ja mám už urobený ten základ. Teraz si zoberieme naše pice a dáme na nich tú paradajkovú omáčku alebo proste základ pice. Mám hotovo a teraz si na naše mini pice dáme, čo už chcete, nejaký sír. Sír je základ, čiže myslím, že sír si dá určite každý. Môžete si dať nejakú šunku, salámu, kukuricu, šampióny, olivy, ananás, jahody, alebo proste čo chcete. Ja si dám šunku, salámu a sír. Zoberiem si šunku. Tak to si to dám. Teraz si zoberiem salámu. A to je presne tak, že jedna saláma mi tak krásne vyjde na tú pizzu. Pretože je presne taká veľká. Sýr si rovno nastrúham na to. Tak a ja tam chcem ešte kukuricu. Pizza mám už hotové a teraz idem dať na 15 až 20 minút do rúry. Tak a už mám hotovo. Ochutnám to so šunkou a s kukuricou. Vonia je veľmi dobré. Pizze sú veľmi dobré, odporúčam vám si ich urobiť. A toto bolo všetko z dnešného videa. Ak sa vám toto video páčilo, môžete mi dať like, odber, sledovať mi na mojom Instagrame, kde som Kirsi Mavka a takisto aj na mojom TikToku. Čaute!